Dobré ránko, vítam vás pri tomto videu. Akurát som na kardiu, trošku zmena, lebo robil som ho furt na bicykli. V poslednom dobu ma tak začali boleť stehná z toho, že hovorím si, že poďme sa prejsť ráno takou rýchlo chôdzou. Dneska je sobota, začínam novú zákazku v Sokolovciach a posledné 2-3 dny som mal voľno, lebo mi nenadväzovali voľako roboty, práce, sa idem otočiť a tento pánko zo Sokoloviec, on to už potreboval robiť, tak som povedal, že pôjdem to spraviť. Išiel som už robiť a nemám šnúrku. Tak musím ísť do Piešťan pre šnúrku. Adam, kedy sa už poučíš? Si dám obed. 9 hodín. Raňajky som už zjedol, ale dám si obed, aby som už sa potom nezdržoval a robil. Máme hotovo. Dneska máme rest. A dneska ideme na rybky. To je ono. Ja si púštil vodu. Akurát som prišiel domov. Južko tu je. Nazdar. Ale viete, čo je halus? Halus je, že ráno som mal 103,5 kg a je 5 hodín. Zjedol som si všetky jedlá, čo som mal mať dneska. A teraz mám, že pozrite sa, 128, či 102,8 a mám ešte mobil v ruke a bez mobilu mám že 102,5. A to je halus, lebo mi klesla váha že o kilo a to ešte není večer a takto razantne sa mi ešte ani raz nepohla váha. Takže ma zajímalo, že prečo? Že prečo sa mi takto pustila váha, ale nevadí. Vôbec mi to nevadí, že to telo sa takto pustilo. Práve, že sa mi to páči, len ako zaujímavý skok celkom. Ale čo som chcel, pozrite sa. Včera som pol dňa umýval podlahu, olejoval a prehadzoval nábytok, tak vám teraz ukážem. Mám to celkom akože bordel, nesúďte ma, ale podlaha o dosť lepšia. Normálne sú tu odlesky. Predtým tá podlaha bola úplne taká matná a zašpinená a nešlo mi to vôbec vyčistiť. A včera som to normálne pol dňa drhol a prehadzoval tu nábytky. Tuto som osadil ešte lištu. Zaťažil som to. Ale furt to podľa mňa ešte neuslo. Nechám to tak ešte dneska. Preto to vlastne som neišiel ráno bicykel, lebo ten bicykel je strašne ťažký, tuto napredu a mám to zaťažené. Nech to prilepí poriadne. A mám pláne teraz ísť za bratom na ryby. A ešte predtým si chcem navariť že na 2 dní. Takže hlásim sa, až keď si navarím. Máme navarené. Všetko by som to scháloval, ty kokot. Za 30 minút som to navaril. Takže prestan sa vyhovárať a začni si robiť meal prepy, ty kokot, na celý deň. Lebo akože môžeš si navariť aj dobré jedlá. Vidíš, 30 minút a máš brutálne jedlá. Akože nebudem ťa klamať, fakt dobré jedlá.
Nič, idem sa obliecť a idem na tie ryby. Tam, že 80 km. To je blbosť. Rezervy? Áno, akože dojazd. Ale keď my sa tu kúpali, no ale... To je čo? Do piče tam. Idem sa ešte prejsť. Ešte mám 4000 krokov. Fúha! Som naspäť. Ale tohleto, ty vogo, to sa jen tak nevidí. Čičo. Toto všetko, čo vidíte, všetko by som to scháloval. Teraz. Za 5 minút. Za 5 minút. Všetko by som to scháloval. Všetko. Čistý konec. Konec. Lenže dneska chálovať sa nebude, lebo sme všetko zjedli o 5, takže bohužiaľ. Keď je niekto nenažraný, tak je nenažraný. Bohužiaľ, môžem piť vodu akurát tak. Bomba. My už tu spinkáme. Teda Primo spinká. Ale čo som chcel povedať, že pozeral som akurát tie videá. A má to nejakých cca 7 minút zo soboty. Chcel som vydať iba sobotu. Ale nakoniec budem točiť ešte aj zajtra, tak why not? Zajtra, čo ma čaká? Zajtra idem do práce tiež. A zajtra mám check-in po 3 týždňoch prípravy. Tak aspoň uvidíš, brácho, že jak som sa zlepšil. A povedz mi, že či som sa zlepšil alebo nezlepšil. Ja si myslím, že tam bude zlepšenie dosť, lebo tá váha mi klesla dneska dosť a celkovo výzor je vysykanejší. Tak uvidíme, že čo to bude zajtra. Nechaj sa prekvapiť, brášku. Čaute. Je ráno. A akurát som sa vážil. Váha je 101,7. Čo je dosť úlet, dosť skok, z ničoho nič. No poďte sa pozrieť, jak to vyzerá. A podľa mňa to bude dosť rozdiel medzi tým prvým týždňom a teraz tretím. Takže kúkajte na to. Ešte si nastavím mobil. No, čo hovoríte na to? Idem sa pozrieť na to, že jak to vyzerá, lebo pozeral som sa v zrkadle a voľako sa mi to tam nezdalo, ale fotky sú iné. Takže tak, idem dať jesť mojim mačkám a musím ísť do práce. Dajte vedieť, že jak to na vás pôsobilo. Ale podľa mňa na fotkách na mobile to vyzeralo very good. Very good. Takže som zvedavý, že kam to posunieme. Idem dať akurát
jesť mojim deťom. Lebo už nervózne čakajú, kedy dostanú papať. A ja im papať dám. Ja ti papať dám. Tu máš. Tu máš. Ideme ešte za týmto ňufákom. Tento sa bojí teraz, lebo som mu vynadal. Lebo prosím pekne, on so mnou spáva a dneska sa mi pokocikal do postele. To ma dokáže tak vytočiť. Tak som mu vynadal a teraz sa ma trošku bojí. Nevadí. Teraz môžeme papať. Získame si ho. Ty máš? Dobre, ja musím utekať, lebo môj malý brat mi príde pomáhať a za chvíľku dojde autobus. Takže hlásim sa až v práci. Alebo s ním, možno, že prekonám rozprávanie na verejnosti, teda pri ľuďoch. Možno aj s ním, neviem, uvidíme. Dneska som na stavbe s mojím chábrom. Dobrý. Varíme vestilu. Už je 1 hodina a zatiaľ som ešte moc nespravil toho. Ale pôjde to. Pôjde to? Pôjde. No, pôjde to. Jedličko, monstrík. Máme hotovo. Poď. Toto sa spravilo. Ukáž to. Však ukazujem. Však ale poď tam. Jaj, dobre. Toto sme spravili. Toto. To máme hotovo. Akurát nemám tú 25 tehlu. Ktorá musí ísť sem. Má ísť taký mórik, má 25 a 25 tu aj nemám. Takže tak, to je zajtra. Idem si dať teraz pretreningové jedlo. A dneska mám nohy. Akurát odchádzame, je 4:20. Do Sokoloviec. Počkaj, vycúvam. A toto mám pretreningové jedlo. To je 120 gramov. 1 minute later. Čo to bola taká ča? 6 hours later. Day 2, day 3, day 4. 2,000 years later. To je jedno. Pretreningové jedlo, ktoré sa skladá z plankovej kaše, 120 gramov, jedného jablka a 40 gramov proteínu. Ideme sa tam. Dneska Trnava 365. Poďme na to. Just an echo of
Čaute. Dneska som unavený jak chlak, teda po tomto tréningu, čo som bol. Čo som chcel? Zabudol som si mikrofón, chcel som už niečo rozprávať počas tréningu a zabudol som si ho na nabíjačke, lebo bol vybitý. Nevadí. A akurát jem posledné jedlo. Strašne som hladný. Rozbitý dneska celkom dosť. Tréning bol taký nejaký. Ako pumpu som mal chvíľu, ale taký som bol nejaký. Ani som sa že moc nespotil. Je to už také, že o ničom, ale keď tu bol Filipko, tak mi pomohol preniesť posteľ a pozrite sa, už tu mám posteľ. Tu by som chcel dať také lamely až po vrch, drevené, alebo akú priehľadnú policu, alebo neviem, jak sa to volá. A tak, dneska už ani variť nejdem, lebo mám navarené na zajtra, keďže som si varil na 2 dní. A nič, toto zjem a pôjdem spať. Zajtra ma čaká múrovanie a to už asi ešte nebudem točiť. Natočím to asi až keď to dostávam. A ak si to dopozeral až sem, tak ti veľmi pekne ďakujem. Vážim si to a hoď mi aký pekný komentík, lajčík a čaute. Vidíme sa zas niekedy. Možno tento týždeň, budúci, neviem. Nejdeme už nájsť, lebo som hladný jak pes. Čaute.